aby sme nasledovali Ježiša Krista. Lebo položil svoj život za nás. On sa nepozeral, že pôjde iba za jedného alebo za niektorých. On šiel bez ohľadu na to, aký človek si alebo aký človek si bol. Bez ohľadu na to on šiel za každého. Zaplatil svojou krvou za nás. Šiel na kríži, zomrel za nás, vstal, žije a kráľuje. Čiže môžeme vidieť, že Pán Ježiš Kristus za nás zaplatil. A nie iba za nás, ale aj za všetkých ľudí, čo žijú na tejto zeme. A čo ešte prídu ľudia, a čo budú žiť na tejto zeme. Už Pán Ježiš Kristus za nich zaplatil. Ešte za tých ľudí, ktorí nie sú na tomto svete a prídu potom, už aj za nich, za všetkých zaplatil. Aká je láska v našom Bohu, keď zaplatil za toľkých ľudí. Lenže my musíme odovzdať všetko z nášho života. Ak sme sa rozhodli žiť pre Pána Ježiša Krista, mali by sme odovzdať všetko, čo je zo tohto sveta. Ja vás zoberiem do jedného príbehu, ktorý je napísaný Evanjelium podľa Matúša, 19. kapitola, 20. verš. Pozorne počúvajme teraz, čo tam píše apoštol Matúš. Hovorí o Ježišovi, čo povedal jednému mladíkovi, ktorý bol veľmi bohatý. Čiže môžeme ísť do toho. Tu k nemu kto si pristúpil a pýtal sa ho: Učiteľ, čo dobre mám robiť, aby som mal večný život? On mu povedal: Prečo sa ma pýtaš na dobré? Len jeden je dobrý. Ale ak chceš vojsť do života, zachovávaj prikazania. On sa ho opýtal: Ktoré? Ježiš povedal: Nezabiješ, nescudzoložíš, nepokradneš, nebudeš krivo svedčiť. Cti otca i matku a milovať bude svojho bližného ako seba samého. Mladík mu povedal: Toto všetko som zachoval. Čo mi ešte chýba? Toto je hlavné. Mladík sa ho opýtal: Čo mi ešte chýba? Pán Ježiš Kristus mu povedal: Zachovávaj prikázania. Čiže on by sa nemal spýtať, čo mi ešte chýba, keď Pán Ježiš mu povedal: Zachovávaj prikázania. Lenže pred ním stal Pán Boh, Pán Ježiš Kristus, a preto duch ho ťahal, aby to povedal. Povedal: Čo mi ešte chýba? Povedal Bohu. A Ježiš mu povedal: Ak chceš byť dokonalý, choď, predaj čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. Keď mladík počul toto slovo, odišiel smutný, lebo mal veľký majetok. No, čo nám hovorí tento príbeh? Ten mladík zachoval prikázania, zachoval tie prikázania, ktoré Pán Ježiš Kristus chcel, aby sme zachovali, on to zachovával, ale nechcel predať svoj majetok a nechcel to dať chudobným. Nechcel sa vzdať svojho majetku a nasledovať Pána Ježiša Krista. Pre tento skutok a pre toto rozhodnutie, ktoré spravil tento mladík, nepôjde do nebeského kráľovstva. Lebo rozhodol sa pre majetok, rozhodol sa pre peniaze, nerozhodol sa pre Boha. Aj keď zachoval tie prikázania, ktoré Pán žiadal, ale nerozhodol sa srdcom pre Pána Ježiša Krista, ale rozhodol sa pre peniaze. A na čo mu tie peniaze boli? Keď už ten človek na tejto zemi nie je. A nie iba on, veľa ľudí. Aj my, keď raz pôjdeme z tohto sveta a nerozhodli sme sa naozaj pre Pána Ježiša Krista a nežili sme tak, ako Pán Ježiš Kristus od nás žiadal, tak ani my nepôjdeme do nebeského kráľovstva. A môžeme chodiť do kostola, môžeme rozprávať o Bohu, ale keď nedáme mu to najdôležitejšie z nášho života, tak nepôjdeme do nebeského kráľovstva. Čiže tento mladík sa rozhodol pre svoj majetok. Nerozhodol sa žiť pre Pána. Nerozhodol sa ísť a nasledovať Pána Ježiša Krista, ale radšej odišiel za svojím majetkom. Čiže tu môžeme vidieť, že aj keď neviem, čo budeme, aj môžeme si myslieť, že všetko zachovávame,
kde my sme svätí, ale Pán Ježiš Kristus vie, čo my máme najlepšie v našom živote. A to, čo je ti najlepšie, musíš odovzdať. Napríklad ja som fajčil cigarety. Dal som sa pokosiť a zanechal som to, lebo som to zanechal pre Pána Ježiša Krista, lebo som sa rozhodol žiť pre Pána Ježiša Krista. A to nie len ja, ale veľa ľudí, ktorí naozaj odovzdali pre Pána Ježiša Krista veľké veci, ako sú alkohol, cigarety a tak ďalej, iné veci. Rozhodujú sa žiť pre Pána Ježiša Krista a takéhoto človeka Pán Boh bude žehnať stále a bude ťa viesť k pravde, ešte k väčšej pravde. Bude ťa naplňovať Duchom Svätým. Potom môžeme ísť do ďalšieho príbehu, a to nie je iba príbeh, ale kto naozaj sa rozhodol prežiť pre Pána Ježiša Krista. Teraz ideme do 4. kapitoly Evangelium podľa Matúša a verš je 20 až 22. 4. kapitola, verš 20, 22. Iný príklad teraz. Že ako by sme mali slúžiť Bohu, ako by sme mali odovzdať všetko a slúžiť naozaj Bohu. Čiže oni hneď zanechali siete a išli za ním. Vidíme, oni zanechali siete a išli za ním. Ako šiel odtiaľ ďalej, videl iných dvoch bratov. Potom videl dvoch iných bratov, Jakuba Zebedejovho a jeho brata Jána. Ako na lodi so svojím otcom Zebedejom opravujú siete a aj ich povolal. Povolal ich. Pán Ježiš Kristus povolal Jakuba a Jána. Boli tam s otcom. A teraz čo oni urobili? Počúvajte pozorne, čo urobili oni. Oni hneď zanechali loď i svojho otca a išli za ním. Čiže tu môžeme vidieť, že ho povolal ich, iba povedal ich meno, Jakub a Ján. Príďte. A oni prišli. Zanechali aj svojho otca, aj tie siete, aj ryby, išli za ním. Ale oni nepovedali Pánu Ježišovi Kristovi, že dodržiavame všetky prikázania. Len išli. A ten druhý mladík povedal, už všetko zachovávam. Všetko zachovávam. To, čo je napísané, ja všetko dodržiavam. A lenže on nechcel dať svoj majetok. Nechcel sa rozhodnúť pre Pána Ježiša Krista. A oni hneď sa rozhodli. Iba ich mena povedal. A hneď utekali k nemu. Takto by sme mali byť my, ľudia. Rozhodnúť sa. Nebyť na dve strany. Nebyť aj na svetských veciach, závisí aj na Boha. Lebo Boh hovorí, radšej buď studený, alebo teplý, ale nikdy nevlážny. Čiže je lepšie rozhodnúť sa na či pre Boha, alebo pre tento svet. Ale najlepšie je rozhodnúť sa pre Boha. Lebo Pán Ježiš Kristus, keď jednoho dňa pôjdeme z tejto zeme, nás spasí. V Biblii sa to píše, takisto sú ľudia, ktorí o tom hovoria, svedčia o tom. Čiže ak si sa rozhodol žiť pre Pána Ježiša Krista, musí sa rozhodnúť nebyť ako ten mladík, ktorý nechcel zanechať svoj majetok, ale byť ako Jakub a Ján, ktorí iba jeho hlas počuli a hneď utekali k nemu a zanechali tam aj otca a išli za Bohom. Takto my by sme mali ísť za Pánom Ježišom Kristom a nie ísť po svetských veciach. Lebo svetské veci ťa vedú k záhube. Ale Božie veci, ak budeš robiť to, čo je žiadané od Boha, tak pôjdeš do nebeského kráľovstva. Takisto by som chcel niečo povedať o tom, keď ľudia idú do kostola, ja to vidím niekedy, tak nedávajú pozornosť bohoslužbe. Pozerajú sa na čas, robia do telefónov, nemajú rešpekt voči Bohu a voči kázni. Ak si naozaj duchovný človek a uveril si v Pána Ježiša Krista, dal si mu srdce, tak ty by si sa nemal pozerať na hodinky alebo robiť do telefónu, keď ide bohoslužba, ale ty by si mal práve že viac chcieť počúvať Božie slovo.
byť horlivý. Lebo na čo potom ideš do toho kostola, keď z toho kostola čo najskôr chceš výjsť? Veď tam sa ide na posilnenie, duchovné posilnenie, aby si bol posilnený Duchom Svätým, aby si niečo zobral z tej kázne, aby si bol povzbudený. A hlavne všetko robiť, čo budeme robiť s Bohom, s Duchom Svätým. Nikdy nehovoriť z nás, čo my chceme, ale to, čo je napísané v Božom slove. Aby sme činili to, čo je naozaj od Boha a rozprávať to, čo je Božie. Je najlepšie robiť to, čo je žiadané od Boha. To je čítať Bibliu, rozhodnúť sa žiť pre Pána Ježiša Krista, dať mu svoje srdce a činiť jeho voľu a nedávať priestor Satanovi. Stále slúžiť Bohu, držať sa jeho slova. Ďakujem vám, že ste to mohli vypočuť. Tieto príbehy, ktoré som vám povedal, nech vás Boh žehná, nech je Boh s vami. Amen.